idem tam poslať viacku, to je dobré. Pomra. A kde je tá ona pani? Vidíte tu tento múr a za týmto múrom. Hneď tu za stenou vľavo? Áno. Ešte niekto tu je? Poďme. Pomôžem? Tá osoba je tu pri nás, potrebujem ilustrovať aj cez ďalšiu databázu, čo je v pátraní a hovorím, on to tu založil. Aj ty, Mišo, musíš ísť s autom nabok, lebo tí hasiči prídu sem. Tuto poďte. Dobre, mladý pán, všetky veci, čo máte, dajte tuto sem na kapotu. Zvádzku, vyložte prosím vás. Áno. Tú skúšku vykonám hmatom, dobre? No, áno. A je tam, máte ešte niečo pri sebe? Nič ostré, nezbráň, niečo ostré, nepichnem sa na ničom. Na ničom. Možno veľa, týkam. Ahoj.